Čo s tými hrčkami? Sičko. Alebo špecialista. Už nestíneme. Keď tatino není v strese, tak má takú väčšiu istotu, že má všetko pod kontrolou, lenže on už v strese bol, takže už som bola aj ja v takom veľkom strese. Zavolaj ho. Špecialistu voláme? No. Ideme odhrčkovať? No. Dobre. Tak, tak, špecialista. Šup, šup, šup. Odhrčkovať potrebujeme. Rob niečo. Poďme, poďme. Povedz, ja ti pomôžem tiež. Nevidel som aj presne tých hrncov, nevedel som, aký ten pomer tam zvolila. Tak preto sme volali aj špecialistu k tomu. Vaneska, miešaj si ten pudín. Ten druhý ti tuhne. Ide no, ešte. Vzniklo je tam toto, čo si z toho spravil? Dobre, Ujo to spraví. Poniešaj ten druhý. No. Čichu, si sa nesvojbol, čo ty budeš mať? Videl som na Vaneske, že tá už naozaj prepadala veľkej panike.